Skôr som z toho bola iba proste zhrozená a teraz mi to príde už úsmevné. Úsmevné, ako celá republika vie zlinčovať jednu mladú babu, ktorá ani nemá tušenie. Ja si len žijem svoj babský život a zrazu bum. Niekto si na mne urobí politickú propagandu. Toto, čo sa mne stalo, je mediálne znásilnenie. Reálne. Iné strany aspoň influencerom ponúkli nejaké tie peniaze za propagandu. Mňa len proste zneužili. Zneužili za niečo, čo som nespravila. Ak čakáte, že toto vyjadrenie bude nejaké, že prepáčte, neviem čo, alebo čo to tu bude, že tu budem rapkať nejaké zákony a veci, do ktorých sa nerozumiem, tak nie. Toto vyjadrenie bude ako celé moje pôsobenie na Instagrame. Tak, ako to ja cítim a úprimné. To, že vlastne bežní ľudia, ktorí konzumujú médiá, uverili týmto článkom, tomu sa ani nečudujem. Bola to veľká propaganda, teda stále je. Ale viete, skôr som najviac nechutená z tých ľudí, čo tú propagandu robili. Lebo to sú vzdelaní ľudia, to sú ľudia, čo sa rozumejú do politiky, čo sa rozumejú do médií a týchto vecí. Oni vedeli, že ja som nič nespravila. Oni to vedia. Oni vidia do tých vecí, oni si to vedia pozrieť, oni si to vedia skontrolovať, oni vedia, že ja som nič nespravila. Ale povedali si, teraz letia tieto Instagramové baby a my potrebujeme si nahnať čísla, voličov, potrebujeme urobiť vzburu, potrebujeme ľudí nahnevať. Títo ľudia, čo vedia, že som úplne absolútne nevinná, bolo im jedno, že mi môžu dojebať život. A budem tu aj vulgárna, ako napísal pán Grohling, že vulgárna influencerka dostala na účet peniaze. Myslíte si, že keby dostanem niekoľko miliónov na účet, tak robím kódiky na rôzne firmy tu? Že sa tu pretrčam na internete za pár stoviek eur? Ja, čo ma ľudia poznajú, že by som sa pre každého rozdala, čo furt niekomu niečo dávam, čo reálne som v živote neukradla v obchode ani cukrík. Čo si idem vlastnú cestu, ja sa nezaoberám žiadnymi realitami, ani nejakými predajmi, ničím, ja sa do toho absolútne nerozumiem, ja som len vytupená influencerka. Troška ma aj ale takže teší, alebo ako tam nazvať, že si niekto myslí, že mám taký veľký mozog a že som schopná robiť takéto veľké obchody. Bohužiaľ, nie. Nemám taký mozog. Liberálne strany nadávajú na proste tej druhej strany, proste jedna strana, druhá strana. Jedna strana nadáva, tí dobrí nadávajú na tých zlých, ale čo urobia tí dobrí? Postavia si celú propagandu na tom, že chcú zničiť život dievčaťu, matke, ktorá nikdy nič takéto nespravila. Ale vedeli, že toto spraví čísla. A vedeli, že takto sa bližšie posunú niekam nejakým vyšším číslam vo voľbách a že budú môcť byť pri moci. Není dobrá strana, není zlá strana. Ja som liberálka a veľa týchto politikov som ja sama sledovala a súhlasila s niektorými ich názormi. Sama tu dlhodobo na internete bojujem za psychické zdravie, za LGBT komunitu, za feminizmus, za všetky tieto veci. Ale ja na rozdiel od týchto progresívnych strán to myslím dobre. Nejde mi iba o to sa dostať do nejakého parlamentu. Takže tým chcem len povedať, že všetci títo politici, čo sa do tohto linču zapojili, sú bez chrbtovej kosti. Je to neprofesionálne. Je to klamstvo. Je to hnusné. Hanbite sa za seba. Hanbite sa za seba. Tí, ktorí máte deti, predstavte si, že toto niekto urobí vášmu dieťaťu. Nepekné však. Taktiež pani reportérka sa môže hanbiť, pretože vyjadrenia kompetentných ľudí tam nedá. Ale vyjadrenie osoby, ktorá ani nevie, o čo ide. Ona keď mi zavolala, ja som musela, že to je ďalší prank call od nejakého portálu. Myslíte si, že keby som robila biznisy za neviem koľko miliónov, tak odpovedám ako Topka a Slejada? Nie. Ja som nevedela, kto pani je, ja som nevedela, kto portál je. Ja som bola taká, že to sa ma niekto otravuje, tak to je Slejada. A ďalšia vec, ktorú neviem, to Slejade. Influenceri. Prosím vás, ja viem, že nemáte ako zaujať, ale urobte si svoj vlastný ikonický telefonát. Dobre? Toto je môj ikonický telefonát. Ferojoke, si trápny. Je to trápne. Milan VTF, si trápny. Si trápny, lebo sa bavíš s ľuďmi, ktorí... No, ale budeš písať komentáre, že mám ísť do väzenia. Natikerný, poser sa. Poser sa uprostred ulice. Si trápna, nikoho nezaujímaš a robíš si čísla na nešťastie niekoho iného. Trápne a nechutné. Natikerný, si trápna a nechutná. Vidím každú jednu influencerku, každú jednu kamarátku,
kamarátku, čo lajkuje tieto príspevky, čo sa ma ani nespýta, ako to naozaj bolo, čo hneď odsúdi. A vidím ale aj tých ľudí, čo stoja pri mne a vážim si to. Celá kauza mi dala viacero vecí. Ukázala mi, kto sú reálne moji priatelia a kto nie. Ukázala mi, že ľudia nevedia proste kriticky rozmýšľať. Ale za to ich až tak asi neviním pri mne, pretože nátlak médií je nátlak médií. A zase viete čo? Ja možno chápem aj všetky tie strany a médiá. Videli príležitosť a chytili sa jej. Marketingový ťah to bol dobrý. Ale ľudský? Neviem, ja by som nedokázala nič takéto spraviť nikomu. A to je to, že som zistila, že som sprostá a naivná a príliš dobrá. Stále som sa cítila